Srdečne vás pozdravujem. Volám sa Branislav Dado a pochádzam z Partizánskeho. Mám dve staršie sestry, takže pochádzam z trošku viac početnejšej rodiny. Moja cesta k povolaniu bola veľmi zaujímavá, pretože od chlapca som ministrovával a cítil som, že má akýsi hlas, je to Boží hlas, volá do zasveteného života. Boh má pre každého z nás originálnu cestu, ktorou nás vedie a dáva nám ju postupne poznávať. Presne takto originálnou cestou viedol a vedie i mňa, za čo mu veľmi ďakujem. Som v 2. roku noviciátu spoločnosti Ježišovej. Mám síce už 44 rokov a 18 rokov kňazskej služby za sebou, ak dá Pán, práve tento rok oslávim 20. výročie kňazskej vysviacky. A práve v tomto je zvláštnosť môjho povolania. Roky som šiel cestou diecézneho kňazstva, ale stále som cítil, že to ešte nie je to, k čomu ma volá Boh a čo naplní môj život. A preto som intenzívne skúmal tento vnútorný Boží hlas za pomoci svojho spovedníka a duchovného vodcu. Poznal som mnohých reholníkov a mal som kontakty na viaceré reholné spoločnosti. Istú dobu som uvažoval o povolaní k dominikánom a mal som aj užší kontakt s touto rehoľou. Avšak po spoločnom rozlišovaní sme zistili, že toto nie je moja cesta. Trvali ešte ďalšie 3 roky, kým som na duchovných cvičeniach v sebe pocítil veľmi intenzívne pozvanie k reholnému životu. Začal som sa opäť hlbšie venovať tejto otázke a prišiel som k poznaniu, že Pán ma volá do spoločnosti Ježišovej. Reholné spoločnosti mi boli známe, ale iba z takých základných informácií a na základe stretania s reholníkmi. Keď som však začal hlbšie študovať texty o jezuitoch, spoznávať bližšie jezuitskú spiritualitu a poslanie tejto rehole, začal som stále viac zisťovať, že cesta, spôsob života a spôsob pastorácie, ktorý používam v diecéznej službe, sa zhoduje práve s charizmou jezuitskej rehole. A tak som po mnohých modlitbách požiadal o vstup do spoločnosti Ježišovej. Teraz som 2. rok novicom a snažím sa pracovať na svojej formácii, viac počúvať Boží hlas a nechať sa formovať Božím slovom, textami, ktoré tu postupne spoznávame, našim magistrom a spoločenstvom, v ktorom žijem. Pevne verím, že Pán mi dá odpoveď a upevní moje povolanie. Všetkým, ktorí uvažujete o svojom životnom poslaní, odporúčam jedno. Hľadajte to a nasledujte to, čo vás naplňa vnútorným pokojom, radosťou a šťastím. Pretože práve tá cesta, na ktorej i popri všetkých krížoch, obetách, skúškach a zápasoch, ktoré nás v živote stretávajú, cítime vnútornú radosť a pokoj, to je to, kde nás chce mať Pán, kde nájdeme svoje osobné šťastie. Nech vám Pán všetkým pomáha, aby ste nachádzali tú svoju osobnú cestu.